Na jedno odkładnie, na trzy. Beczko, niezapojne, nerwy, chodzie Beczko o zem. Veľký smutok, takže jednotku zatrieskáme, chalani sa snažili, dopadlo to veľmi zle, naho, už je po 10. nechcem byť taký hnusný, ale dopadlo to tak veľmi zle, veľmi zle, veľmi zle, veľmi zle. Možno sme si trošku mysleli, že to dokončujem, nedokončili na tejto domácej trati.